Michal, takže dneska máme zase takú zaujímavú novinku. Ty už máš tie korosy celkom odskúšané, tak vieš objektívne povedať, či dochádza k zlepšeniu alebo zhoršeniu. Takže ty si nám otestoval túto novinku, ktorá sa volá Koros Vertix 2S. Spravil asi nejakú verziu pre dámy. Áno, je to veľmi mylný názov. Aj som hľadal, čo za tým je, že či to je nejaká skratka speciál alebo niečo podobné, ale keď som prvýkrát rozbalil to balenie, tak som videl, že S to určite teda nebude. Okay. Takže veľkosť zachovali. V tomto sa nič nemenilo, čiže to S je len nejaká nová špeciálna verzia toho, lebo každý by už očakával, že nebude Vertix 3, ale teda vydali nejaký medziprodukt 2S a o 3 ešte nemáme ani nejakú znamenosť, či by sa mal. Niektorí boli sklamaní, že však ale prečo nie je 3? Mm-hmm. Ale my sme z tých hodín sklamaní neboli a my si teraz povieme, že prečo sme neboli. Ale najprv poďme ten zlát, keď porovnávame to voči tomu predchádzajúcemu Vertix 2, hej, tej prvej generácii. Vidíš tam nejakú zásadnú zmenu? Čo sa týka veľkosti, tak vôbec. Vôbec, že to je tých 50,3 mm. A vlastne zachovali korunku, ovládanie, len zmenili farby. Vydali vlastne túto novinku v troch farbách a všetky tri farby povedzme, že sa zaujím. Musím povedať, že zrovna tej modrej sa to zatiaľ u nás najviac predáva. Samozrejme, je to otázka každého vkusu, ale vyzerá to naozaj dobre. Áno, tá modrej. Ale v zásade zvonku sa veľa toho nezmenilo, dokonca aj remienok vyzerá asi ako predtým, až na to, že teda balení je ešte jeden remienok navyše. Je tam zmena s tým, že áno, už to predávajú s dvomi remienkami, aj ten nylonový, aj ten silikónový. Ešte možno by som, keď už sa bavíme o tej veľkosti, tak by som podotkol, že s tým nylonovým remienkom sú tie hodinky podstatne ľahšie. My si vieme povedať, ako sú ľahšie, no, čiže robí to nejakých 15 gramov zhruba, 15-17 gramov, čiže je to dosť. A sme boli prekvapení, že ten nylon je až tak ľahší, hej, ako silikón. Ale zase ešte by som povedal k tomu nylonovému remienku, je veľmi pohodlný, je fajn. Už sme to hovorili v recenzii na PS3, že mne, za mňa je lepší napríklad ako u Garminu, ale teda na týchto Vertixoch 2S ma prekvapilo také lacné napájanie toho nylonového. Ten silikónový, dobre, to je quick fit, je to OK, ale ten nylonový na bežné nosenie alebo nejaký šport je to výborná vec, ale asi dovolil by som sa bál s tým. Čiže riešime to, že tam nie je kovová pracka ako pri Garmine. Je tam len plastové to upínanie do tých hodiniek, ale je to len taký háčik. Je to tak zvláštne riešenie. Aj keď ono musíš to mať pod určitým uhlom, aby si to dostal vonku, ale áno, akože existujú, nazvime to úvodok, aj bezpečnejšie riešenie. Aj. No, ale v každom prípade, keď sme už sa dotkli tej váhy, tak s tým nylonovým remienkom to má len 70 gramov, čo sú veľmi ľahučké hodinky na ten rozmer, samozrejme sa bavíme o 50 mm. Dobre, ešte keď sa dotkneme displeja, tam sa v zásade veľa toho nezmenilo, je to stále 1,4 mm. Display 280 pixelov. Subjektívne sa nám zdalo, že je? Pripadal mi, že má lepšiu svetivosť ako klasická sedmička od Fenixu. Keď som to porovnával s tým, myslel som, že tam je veľmi podobná technológia použitá ako pri 7 Pro. No samozrejme, keď sa teda pozeráme už zvonko na tie hodiny, tak to, čo nám zaujíme na druhej strane, je tá novinka. Áno, je tam nový pôzny snímač optický. To znamená, my sme ho už niekde videli? Áno, na PS3-kách je už tiež použitý tento. A teda
za mňa je veľmi presné, lebo ja som ho porovnával s HRM Pro Plus a ten funguje na bázi elektrod, čiže je to úplne iné meranie ako cez tento pulzný, ale tie výsledky mi korešpondovali. Tie HRM Pro Plus, ak dnes si kamiňáci, tak je rudný pás, hej, na tej najvyššej triedy. Samozrejme, meranie cez ľudiak je vždy najpresnejšie, lebo je to v podstate kontaktné meranie cez elektrody, ako keď máte EKGčko alebo podobne. Takže tamto vždy je najpresnejšie a ty hovoríš, že aj voči tomu to bolo veľmi presné. Akože niekedy sa stala nejaká anomália, ale u technológií je to normálne. Pri tej optike, viem, že ty si to už chválil aj pri tej Pace 3, že to meranie pulzu. Áno, bol som z toho prekvapený a v tej Pace 3 ma to prekvapovalo vtedy, lebo to bolo v podstate na začiatku roka, čiže to bolo, dáme tomu, pol roka, 7 mesiacov dozadu, čiže v tej dobe ešte. A druhá vec je, že to bolo pri telácom modeli. Ešte sa spýtam, a ty si to testoval, viem samozrejme, že aj pri behu, ale aj pri nejakej inej aktivite, že... Aj cyklistika, aj plávanie, zobral som to na všetky. Čiže ty si, a myslím, že aj MTBčko si hovoril. Aj MTBčko, aj klasickú cyklistiku a... Čiže mne len ide o to, že aj pri tom MTBčku, kde ti tá ruka predsa len trošku vibruje, hej, lebo ideš cez hory, tak sa ti to meranie zdalo. Áno, okay. Nebol tam žiadny problém v tomto. A vlastne aj na tom MTBčku, keď prichádzajú rôzne nástupy, tak aj to srdce sa inaškova, že je to v podstate, dajme tomu, ako pri nejakom fartleku alebo pri nejakom intervalovom behu, že je tam rýchly nárast tých tepov a toto veľmi rýchlo to začalo detekovať tú zmenu tej tepovej frekvencii. OK, takže určite zlepšený pulzomer. No ale to, čo nás asi ešte viac zaujíma, je presilosť GPS-ky, pretože ja ešte trošku začnem takým dlhším príbehom. Prvé Vertix 2 vyšli v roku 2021 a to som si povedal... Dobre, hoj, 3 roky. Áno, 3 roky. A to som si povedal, že pecka, práve Koros, ktorý prvý predstavil v hodinkách duálnu frekvenciu GPS, čo je najpresnejšia technológia. Takže som si ešte tým povedal, že nie sú len takí tí followeri, čo len sledujú tú konkurenciu, ale sú aj inovátori. Čo naozaj sa dalo tedy povedať. Trošku ale bolo sklamanie, keď sa to potom testovalo v teréne, že tá duálna frekvencia GPS-ky nefungovala ako by mala, nebola tak presná, hej, často sa stalo v meste meranie cez budovy, hej, že čiary a podobne. No a zjavne išlo o zlé umiestnenie antény, že nemali to dobre doriešené a jednoducho ten efekt tej duálnej frekvencie sa žiaľ nedostavil. Takže pýtam sa teraz, zlepšilo sa nám tu meranie pulzu, čo teda tá GPS-ka, lebo viem, že si to meral aj tu v meste okolo Bajkalskej Šibolbeja, ako si povedz niečo aj, k tomu? Aj. Ja vždy tie hodinky, keď mám, tak robíme také porovnávanie a ja ich vždy zoberiem sem do ramy. Čiže je to pod úrovňou normálnej zemi, okolo sú veľké budovy, takže... Myslíš ovál, čo tu je? Áno. Cyklopark Jama to je. Aha. Je to bývalý cyklistický ovál, ale teda prerobilo sa tam také športové rekreačné stredisko. Okay. A ja to brávam tam, lebo tam je na tú GPS-ku, je to tam dosť náročné to prostredie a kreslilo mi to krásne. Po GPS-ko neuskočilo to ani raz, vyhadzovalo mi to rovnaké hodnoty pri GPS-ku. Takže tomto ja im nemám čo vypnúť. Takže gratulujeme Koros. Ono pravdepodobne to urobilo tá zmena umiestnenia tej antény, lebo mám aj také informácie, že oni mali tú antenu úplne na opačnej strane a pomaly dlhé hodinky a potom sa zakrátil ten signál do zemi, keď človek bežal a že sa to odrážalo hore. A teraz vlastne oni to už dali na tú opačnú stranu, čiže ten signál, keď bežíš, tak ti komunikuje hore. Takže. Sledujeme samozrejme aj zahraničné recenzie, chválil to v podstate aj DC Rainmaker, ak poznáte ten kanál, že naozaj ide o najlepšie zatiaľ Koros hodiny. Historicky, takže zdá sa, že Koros sa poučil. Veríme, že sa poučil aj po tej mechanickej stránke. Boli tam nejaké problémy s tou prvou generáciou, čo sa týkalo, myslím, sklíčka a podobne. No, ja si myslím, že keď sa už pýtame, že prečo nie je trojka, ale je 2S-ko, tak v podstate Koros chcel odstrániť také tie, by som povedal, možno choroby začiatočných firiem, ktoré sa pasujú trošku aj s tou technológiou a s tou remyselnou zručnosťou. A naozaj to vyzerá tak, že v tej 2S-ke dostávate naozaj dobré vytúnené hodinky, a či už je to presnosť, ale aj mechanické spracovanie. Áno, lebo u Korosu vieme to, že oni vydajú, dajme tomu, hodinky, ale behom roka a pol update tam istou spravia úplne iné hodinky.
a tú delamináciu sklíčka, ktorá bola akože často reklamovaná, alebo bol s tým problém, je to známe. Nerali to hovoríme nahlas, ale ono je to všeobecne známe, že tie Retixy dvojky mali tento problém, hej. Verím, že to bolo aj ten... Pravdepodobne kvôli tomu to urobili, lebo hovorím softverovo, oni vždy majú nejakú tú rezervu v tých hodinkách a vedia tým updateom z toho spraviť úplne iné hodiny. Takže podľa mňa vydali tento model len kvôli tomu, že odstránili teda tú delamináciu. A ja sa priznám, že keď aj niekto sa baví o tom, že kde sú Vertix 3, no ako mne z pohľadu toho športového, ja neviem, či ti tam niečo reálne chýbalo, lebo tam myslím, že tam už teraz pribudol aj cyklistický FTP test a to, hej. A dokonca sú tam nejaké nové športy, ako je lezenie, bouldering, ak sa správne vyjadruje, hej. A čiže ono vo finále ide o to, aby to jadro bolo spolahlivé, aby tie technológie fungovali, aby sme si mohli povedať, že keď presné GPS, tak presné GPS, keď presné meranie pulzu. Takže v tomto zmysle, ak čakáte, že Coros bude mať platby, no asi nebude mať, to je o mnoho komplexnejší problém. Hej. Inak preto to som spomenul aj, že tam nechávajú vždy tú softverovú rezervu. Takže je možné, oni to podľa mňa tým updateom dokážu, keby náhodou chceli. Takto, ono, platby, už keď sme sa to dotkli, to nie je len o tom, že tam dáš ten NFC čip, ktorý by to dokázal tú platbu urobiť, ale ty musíš mať dohodu s bankami, ktoré platbu tvoju budú podporovať. Hej, a to zase nie je, to je pomerne drahé. Tak si myslím, že tak ako ani Sunto, ani Polar sa zatiaľ toto nepúšťa, tak zatiaľ to. Ale povedzme si, že toto je naozaj určené pre outdoorových náčencov, ktorí potrebujú mať spolahlivé technológie a z tohto pohľadu sú to dobré hodiny. A ešte ma prekvapilo, máme viacero výrobcov. Jasne. A všetci prechádzajú teraz novinka na AMOLEDy. Mm-hmm. A to ma prekvapilo, že to zachovali. Z mojej strany športovca to je podľa mňa veľmi dobrý krok. Mne sa páči AMOLED, ale tiež, mám na ruke ten úsporný MIP. Je jednoducho vždy tých 30% aspoň vydrže navyše pri always on je fajn mec. Samozrejme, tým nechcem povedať, že tie, čo sa rozhodli pre AMOLED, je zle, ale ja si myslím, že toto urobil dobrý krok, že ide o outdoorové hodiny, ktoré majú mať dobrú výdrž, ktorú majú akú, keď sa ešte toho odkneme. No, takto. Oproti staršej verzii, čiže Vertix 2, majú tú výdrž trošku menšiu, ale teda stále je to neskutočný hrubý športester, ktorý vám vydrží hodiny na GPS-ku. Máme to v podstate, teda takto, aby som povedal ten rozdiel medzi klasickým Vertixom a teda týmto Vertixom 2S-ko, tak to vychádza o nejaký, pri klasickom bolo 140 hodín a teraz je nejakých 118 hodín. Niekto by povedal, že prečo zhoršenie a odpoveď nie. A poznáme, prečo je tu zhoršené. Ja osobne si myslím, že tam robí aj ten display, že je novší, ale teda je to hlavne kvôli tomu optickému snímaču, lebo ten má už viacej diód, čiže pracuje na úplne inej báze. Máte tu až 9 LED-iek, ktoré sa starajú buď teda aj o oximetriu, ale teda aj o presnejšie to meranie. Samozrejme, keď máte... Je tam 5 LED-iek a sú tam 4 tie, teraz si nespomínam. Reflektory nejaké? OK. No, ale v každom prípade je tam viac tých LED-iek, čo znamená samozrejme väčšiu spotrebu, ale zase povedzme si otvorene, kto z vás robí 118 hodinové výjazdy v GPS-ke. možno pár je tam takých nejakých Himalajčanov. Zase človek, ktorý chce mať taký ten hrubý výstup, že tá výdrž batérie je moje prednejšia, tak stále si u Corosu môže nastaviť to 10-minútové meranie optické a cez tú optiku a teda toto výdržné skutočne predĺžiť. Ale 118 hodín nie je tak špička, myslím, že určite ani Garmin to neprekonáva nejakými najnovšími modelmi, takže je to v pohode. Samozrejme, je to outdoorový prístroj, ktorý používajú náčenci aj s mapami. Tak je tam niečo nové, čo sa týka má? Toto ma potešilo, možno netýka sa to týchto hodiniek, zrovna tohoto modelu, ale týka sa to všeobecne Corosu. Okay. Lebo keď som testoval Apex 2 Pročka, tak vtedy som musel sťahovať mapy cez kábel a cez počítač. Bolo to veľmi zdlhavé, možno to trvalo 3-4 hodiny.
Ale zase druhá vec bola, že muselo to byť napojené na kaby a nemohlo si sa tých hodine ani dotknúť, lebo samozrejme sa to stiahovanie prerušilo. Okay. A teraz oni to všetko dali, že sa dá ten región stiahnuť cez aplikáciu. A toto je, si myslím, že je veľmi, veľmi dobrý krok. A to bude hovoril, že za nejaký 20 minút. Áno, bolo to veľmi rýchle, ale to aj záleží napríklad, keď stiahujete Českú republiku, tak je to samozrejme o niečom inom, keď stiahujete Slovensko, tak je určite tá mapa menšia. Ale hovorím, bolo to veľmi rýchle a praktickejšie, lebo v dnešnej dobe už niektorí ľudia ani nemajú počítač. Čiže je to tak, že to vie perfektne komunikovať cez tú aplikáciu a viete, tam už vlastne v tej aplikácii nemáte žiadne obmedzenie. Máš to ako poznámku, navigácia sa dá zrkadliť na mobil. Tak čo to znamená? Keď napríklad je cyklista a naviguje sa cez Epic súbor, tak nemusí pozerať na tie hodinky, lebo samozrejme máš to malé slepačíš sa, si zasoplený, zaslzený z toho športu a tak si vieš zrkadliť tú svoju obrazovku do mobilu. A teda keď máš mobil na riadidla, alebo tak, tak je to podstatne väčšie. Že tú mapu ti ukáže aj na celú obrazovku, alebo... Je to podľa mňa, neskúšal som to, ale podľa mňa je to veľmi podobné ako u Apple. Že si vieš odzrkadliť z hodiniek ten screen na ten display telefón. Niekto to môže oceniť, niekto nie, ale ľudia, ktorí sa pohybujú na mapových prístrojoch v hodinkách, tak vedia, že niekedy treba na to prižmúriť, pozrieť a to sa mi zdá lepšia voľba. Alebo teda dobrá alternatíva. Dobre, my sme už spomínali, keď hovoríme z takého tých outdoorových aktivitách, že tam vybudla aj teda lezenie. A čo je tam nové v tomto športe? Tomu lezeniu sa vlastne Koros venoval najviac. Lezenie na nervy. tomu lezeniu sa Koros venoval najviac. Majú tam, akože, že si vieš priamo v hodinkách nastaviť aj tú stupnicu technickej obťažnosti tej dráhy, na ktorú sa ty vyberáš, či už je to bouldering, alebo či je to free climbing v horách, takže že vieš si to upravovať, dokonca ty si vieš tie trasy upravovať aj priamo v aplikácii, keď máš ten telefón pri sebe. Takže urobili obsiahlejšie tie lezecké športy, že keď je niekto lezec, tak tie hodinky majú o mnoho väčšiu špecifikáciu alebo špecializáciu na tento šport. Samozrejme vieme, že aj tie ďalšie športy, ktoré teda Koros má, sú zamerané na tie profesionálne veci, ako je cyklistika, plávanie, beh, turistika, to samozrejme ďalšie outdoorové športy. A čo sa týka plávania, to je teraz taká hot téma, máme tu leto. OK, tak sa tak skoro aj spýtať, že si testoval plávanie. Testoval som to aj na plávaní. Na jednej ruke som mal Quatix, Seriabixka, na druhej ruke som mal Korosy a pri 2 km, pri 2000 metroch, pri technickom plávaní kraula, to znamená, že človek, keď vynára ruku, tak mu to relatívne presne mera tú vzdialenosť. Ty si povedal, že plávanie je na otvorenej vode. Áno, vnútro, jasné. A teda... Koros mal odchýlku 80 metrov, mal menej. To znamená, že je to... Na 2 kilometroch. Na 2 kilometroch, takže ja si myslím, že toto je veľmi presné. A čo sa týka plávania, teda keď idete nejaké ľahké prsička alebo tak, tak som skúšal aj to. A tu je Garmin taký benevolentnejší, že tým ľuďom, ktorí nevedia plávať technicky, lebo Garmin im trošku tie metre pridáva, tu Koros tiež nedali. To akože fakt prirátavalo to metre aj teda plávaním, keď som mal ruky pod vodou, ale oni používajú pravdepodobne nejaký podobný algoritmus ako Sunto, že nemeria ti to tak, jak u Garminu, lebo u Garminu, keď plávaš normálny plavecký štýl, tie prsia, ale také akože kľudné, nie technické a máš ruky stále pod vodou, tak ti to môže namerať aj na 300 metrov, kľudne kilometre. Takže zdá sa, že aj z pohľadu plávania sú to dobré hodinky. Určite. A všetko to súvisí ale s tými vylepšenou GPS-kou, hej? Lebo pri tom plávaní je to ešte náročnejšie, keď je tú ruku len občas vynoríš, takže aby držal ten signál. A my ešte keď sme hovorili o tom novom pulzomeri, ja si pamätám teda, keď došli Vertexy, tak tiež bolo také zaujímavé, že to merá EKG, že to podržíš vlastne na tej kovej lunete a ukáže sa ti tam ten signál. Tak nakoniec sme zistili, že to nie je úplne meranie EKG, lebo on ho
neukladá, ani ho nemôže, keďže je to zdravotná funkcia. Zistili sme to ale takým spôsobom, že prišli hodinky, ktoré to robia. Áno, ale teda povedzme si len, že na čo slúži to meranie a na čo sa využíva. Tuna je vlastne to meranie EKG ako pomocník pri detekcii AVčka. Čiže odozvy, variability, srdcové frekvencie a teda už aj koros sa zobudil v tomto a začal to udávať tento výstup milisekunda. To znamená, že oni doteraz mali nejakú škálu od 1 do 100, ale teraz už vám hodnotu HRVčka ukáže v milisekundách, čiže si to viete aj medzi ostatnými výrobcami úplne v kľude porovnať, že či vám to korešponduje. No a ak by niekto predsa len ešte nevedel, čo je to HRVčka alebo variabilita srdcového pulzu, tak v podstate máme nejaký sympatický a parasympatický nervový systém. Jeden nás pripravuje do aktivity, druhý do toho, aby sme oddychli. Čiže v podstate to meranie ukazuje, či ste už zregenerovali natoľko, že si môžete zasedať do tela. Čiže je to objektívne meranie regenerácie. A zatiaľ, čo predošlý Vertix tak trošku typoval tie hodiny, ktoré sa týkajú odporúčané hodiny na regeneráciu, tak tu došlo k zásadnému zlepšeniu aj v porovnaní povedzme s inými značkami. To naozaj pôsobí už o mnoho reálnejšie tak odporúčanie. Tak minulý Vertix to netypoval, on to doslova strieľal, ale teraz použili nejaký iný algoritmus a už je to lepšie. Takže môžete sa na tie hodiny pozerať z takých dvoch pohľadov, že čo je vlastne, veď to nie sú trojky, čo je na tom vlastne nové. Ale povedzme si, že naozaj dneska už môžeme o nich hovoriť ako o spoľahlivých hodinkách pre, aj pre profesionálnych, či už atletických športovcov, alebo outdoorových športovcov. Čo sa príliš o tej predchádzajúcej verzii žiaľ nedá povedať, keď sme zo začiatku boli nadšení, ale potom sa ukázali aj tie technické chyby, ktoré tu sú zjavne odstránené a ten test to preukázal. Samozrejme, Koros má neskutočne dobré tie metriky, rôzne výstupy, grafy a takéto záležitosti. Čiže človek, keď chce surový šport tester a ulietáva si aj na týchto metrikách, tak je to dokonalý prístroj. Druhá vec je, treba vedieť po anglicky. Oni to majú rozpísané úplne krásne, ale keď neviete po anglicky, tak nemáte šancu. A toto je možno jediná taká vážnejšia výtka, ktorú by sme k tomu oči Korosu mali, že neobjavil ešte aj to, že existujú nejaké východoeurópske jazyky, ale máme tam ruštinu, máme tam polštinu. Zrejme toto sú pre nich dôležité trhy, ale v každom prípade myslím si, že po tých rokoch už by tam mohla byť aspoň čeština, už keď by sme neboli až takí veľkí patrioti. Áno. Takže s týmto musíte stále rátať, že im nenájdete ani v hodinkách, ani v aplikácii. Treba vedieť buď anglicky, myslím, že nemčina tam určite je, alebo teda rusky, ak si ešte pamätáte, že to bolo. Alebo do našich polských bratov. Dobre, v každom prípade určite ale odporúčame. Už teda veľmi, veľmi čestne to môžeme povedať. Pre nadšencov outdooru a naozaj aj pre atletické športy. Za mňa osobne sú veľmi pekné. A ešte, áno, to si povedal, aj tie farby sa vám páčia. Takže nech sa ti páči. A nechceme ti teraz garantovať, že keď prídeš na stránku, tak tam budú. Pretože tie prvé predobjednávky, ktoré boli, tak sa vybavili a voľako to Koros teraz s tými hodinkami nestíha. Ale vždy má zmysel si urobiť tú predobjednávku, aby sa to ušlo v ďalšej dávke. Ej, ak náhodou teraz. Myslím, že niektoré farby máme teraz, ale niektoré samozrejme ešte vypadávajú, keď ide o novinku. No a sleduj nás, lebo sme týmto neskončili. Určite. Budú ďalšie recenzie. Chystáme niečo. Čaute. Ahojte.